Tak ahoj, vítajte na kanáli For Rock and Fun a v dnešnom videu sa pozrieme na porovnávačku Profi vs Hobby rázových uťahovákov s maximálnou silou až 226 Nm. Takže poďme na to Milwaukee vs Parkside. Do dnešnej porovnávačky som si pripravil rázové uťahováky z kategórie Hobby a Profi náradia. Jedná sa o Parkside Performance, ktorý používa moderný brushless motor a maximálnu silu. Má 226 Nm, takisto model Milwaukee používa moderný brushless motor od Power State a jeho maximálna sila je taktiež 226 Nm. Takže sily sú vyrovnané. U modelu Parkside Performance PDSS P20 LIA1 môžete vidieť takéto balenie s dvomi štvorkami baterkami a nabíjačkou v kufríku vás vyjde na nejakých 120 alebo 130 €. Rátajte s tým, ale že je v mnohých krajinách stále nedostupný. Dnešný model Milwaukee s dvomi 5 Ah batériami a rýchlou nabíjačkou vás v takomto HDčkovom kufríku vyjde zhruba na nejakých 500 a možno až 600 €. Čo sa týka akumulátorov, batériový systém u Parksideu je obmedzený, máte tu 2 a 4 baterku a u toho Milwaukee máte široké spektrum batériu, kde si môžete vybrať od 1,5 Ah až po 12 Ah. Samozrejme tie ceny sú astronomické, sú úplne inde. Táto baterka stojí 30 € a táto zhruba nejakých 140 €. Takže je tam neporovnateľný rozdiel, ale určite je tu rozdiel aj v kvalite. Takže nabíjačka Parkside 120 W 4,5 A 4 Ah batériu dokáže nabiť za 60 minút a chýbajú mi tu otvory pre zavesenie na stenu. Takže nabíjačka Milwaukee je to Rapid Charge 155 W 6 A 5 Ah batériu nabije za 59 minút a 4 Ah batériu nabije za 47 minút. Takže zmeriame si to podľa možností. Môžete vidieť rozdiel. To Milwaukee má necelých 12 cm a ten Parkside je už nejakých 16,5 cm. Na priemer u toho Milwaukee 62 mm a ten Parkside taktiež 62,5 mm. A tu môžete vidieť na výšku, je to Milwaukee zhruba o nejakých 1,5 cm nižší. Takže ak sa vám zdá byť ten Parkside rázový uťahovák malý, to ste ešte nedržali v ruke Milwaukee Fit 2, pretože to je extrémne malý rázový uťahovák. Takže začneme vážením Performance so 4 Ah batériou, je to 1777 gramov. Milwaukee so 4 baterkou 1737 gramov. Použijem u Milwaukee 5 Ah batériu, je to 1750 gramov. Takže môžete vidieť, Milwaukee aj s 5 Ah batériou má stále nižšiu hmotnosť ako Performance. A čo sa týka ergonomie, ten Parkside podľa môjho názoru veľmi dobre sedí v ruke. Je to primárne spracované tej veľkosti, sedí to v ruke veľmi dobre a taktiež sa s tým robí veľmi dobre. Samozrejme u toho Milwaukee tá ergonomia je taktiež na veľmi dobrej úrovni, je to vynikajúco spracované, avšak musím povedať, že je to kvôli nízkej hmotnosti a menším rozmerom je tá ergonomia spravená lepšie. U obidvoch modelov je upínanie pre byty s rozmerom 6,35 mm a môžete vidieť, u toho Parksideu je upínanie s obojručným použitím, takže potrebujete k tomu obidva ruky, a u toho Milwaukee je tu jednoduché upínanie, do ktorého stačí nástrčný kľúč len vložiť a drží vo vnútri. Takže Milwaukee 4 Ah batéria, prvá rýchla.
rýchlosť, 5 Ah batéria. Išlo ako nič, čo? Rýchlosť, 5 Ah batéria. Keďže Milwaukee optimalizuje na 4. móde vrtanie do kovu, tak si to odskúšame a u Parksideu zvolím prvý prevod, pretože nič takéto u Parksideu nenájdete. Je to špecialitka, myslím, že je veľmi dobrá funkcia. U toho Parksideu pokračujem prvou rýchlosťou a vyskúšame, či efektívne zaskrutkuje každú jednu. Každú jednu skrutku sa bez problémov podarilo zavrtať bez poškodenia spotrebného materiálu. Mám tu skrutku so závitom M14 a vyskúšame si povoľovanie a doťahovanie metrických skrutiek na každej rázovke. Vyskúšam všetky 3 prevody, takže aktuálne začíname na 120 Nm u obidvoch modelov, takže sledujte to side by side. Prvý prevod. Skrutku dotiahnem vždy po dobu 2 až 3 sekundy.
Na momentovom kľúči nastavujem 126 Nm. Prvá rýchlosť 120 Nm. Dotiahneme po dobu 2-3 sekundy. Na momentovom kľúči nastavujem 126 Nm. Takže skrutku vyskúšam povoliť na prvej rýchlosti. Je tu nová baterka, takže malo by to ísť. Takže mohli ste vidieť, trvalo mu to. Na povolovaní je ten Parkside o čosi rýchlejší na prvej rýchlosti. Má tam viac úderov, takže tá prvá rýchlosť je rozdielna, nie je rovnaká. Na momentovom kľúči nastavujem 126 Nm. Takže pokračujeme Parksideom, druhý prevod, dotiahnem skrutku po dobu 2-3 sekundy. Na momentovom kľúči nastavujem 182 Nm. Na Milwaukee pokračujeme druhou rýchlosťou, kde je 176 Nm. Dotiahnem skrutku po dobu 2 sekundy. Na momentovom kľúči nastavujem 182 Nm. Tu ste mohli vidieť, na druhej rýchlosti bolo Milwaukee aktuálne rýchlejšie. Na momentovom kľúči nastavujem 182 Nm. U obidvoch modelov dotiahnem skrutku na maximum, čo je 226 Nm a následne ju skúsim povoliť. Nastavujem 210 Nm, čo je maximum momentového kľúča. Ako nič. To isté, dotiahnem skrutku na tretej rýchlosti. Nastavujem 210 Nm, čo je maximum momentového kľúča.
Nastavujem 210 Nm, čo je maximum momentového kľúča. V dnešnom videu ste teda mohli sledovať porovnávačku Parkside Hobby versus Milwaukee Profi. Podľa môjho názoru každý chvíľku ťahal pilku, pretože Parkside Performance na prvom prevode bol rýchlejší a hlavne fungoval aj na vrtaní do dreva. Ten Milwaukee razový uťahovák sa, mohli ste vidieť, na prvom rýchlostnom stupni vypínal, na tom druhom rýchlostnom stupni je to u oboch modeloch takmer vyrovnané, každý chvíľku ťahá pilku a na tom treťom rýchlostnom stupni dominuje Milwaukee. Samozrejme musím povedať, Milwaukee má aj štvrtý mód, ktorý je optimalizovaný pre vrtanie skrutiek alebo potrebného materiálu do kovu. Parkside to ale samozrejme tiež dokáže na tom prvom rýchlostnom stupni, je to šetrné a nepoškodzuje to skrutky. Performance má taktiež výbornú ergonómiu, ale musím povedať, že Milwaukee vyhráva, pretože je tu nižšia hmotnosť, sú tu menšie rozmery a to zaručuje lepšiu ergonómiu. To rozhodnutie, ktorý je víťaz, nechávam samozrejme na vás. No a ja dúfam, že sa vám dnešné video páčilo. Ak by ste ma aj vy chceli podporiť finančným príspevkom, dole do popisku vkladám link na PayPal Donate. No a odo mňa je to na dnes všetko. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like, potvrďte odber a zvonček, aby vám už neušlo ďalšie video. Ahoj!